Ahojte všetci. Včera nám spoza Veľkej Mláky prišla pekná zásielka od spoločnosti Wireworld a došli nové desiatkové série. Dneska by sme si predstavili niektoré kúsky z tejto série, ktorá je fakt že vynikajúca. Už sme mali tú možnosť ich otestovať a fakt ten zvuk sa posunul úplne na inú dimenziu. Momentálne teraz v ruke mám Silver Eclipse 10 XLR Interconnect, čiže klasické XLR alebo po našom symetrické zapojenie. Ako vidíte, Wireworld má už aj pekné nové balenie, čiže môžeme si ich ukázať. Nové konektory. Spoločnosť vyvíjala niekoľko rokov tieto nové kábliky a sú výnimočné s tým, že majú novú geometriu, nové tienenie, nové konektory a samozrejme, už ako sme spomínali, vyskúšali sme ten zvuk a posunul sa na úplne novú dimenziu, čiže odporúčam vyskúšať. Čiže toto sú symetriky. Ďalej si ukážeme napäťový kábel Silver Electra 10. Tieto kábliky fungujú veľmi dobre ako pasívny filter, čiže výhoda ich je tá, že v podstate nejakým spôsobom neovplyvňujú dynamiku, práve naopak. Majú pekné nové tiež konektory, koncovky. Odporúčam ich fakt vyskúšať. No a ako posledný tu máme reproduktorový kábel Silver Eclipse 10. Ktorý má tiež nové koncovky. Je to krásne, mohutné. Kábliky sú všetky smerové samozrejme, čiže výhoda Wireworld káblov je tá, že viete si meniť jednotlivé koncovky, viete si ich takto pekne odkrútiť, čiže viete si meniť banániky za vidlice. Nie je problém, u nás si dané kábliky viete zapožičať za plnú hodnotu a vyskúšať u seba doma.